Bonjour, zdravím vás do ďalšieho dielu z našeho let's playa zo single playeru, takže tu je Neon a práve som odskúšal pred chvíľou našu farmu na obilie. Tu som si dal už nejaké toto. Tak a tu nám už rastie pekne sugarcane, ktorý sa potom spolu aj s tým dá do jednej veľkej miestnosti. A ďalej, čo tu pribudlo, sú ďalšie žestky, pretože už ma to znervozňovalo, nejak som si to tu poukladal. Tu by to nemalo byť. Tu by malo byť ako niečo také, alebo také. Dáme tam toto. Tak. Za kamerou, čo sa stalo za kamerou. Takže za kamerou sme boli ťažiť a dosť veľa sme boli ťažiť. Tak. Dosť sme veľa boli ťažiť, keď si všimnete, máme tu nejaké tie. Tu už som si dal vypaľovať nejaké tie veci. Z diamantok zatiaľ nič. Len pribudlo niečo. A práve mi padol luk z niečoho. Tak. A čo dneska? Teraz sa najem. Čo tu máme? Hopa. Tak. OK. Dnes by som chcel toto dostávať. To bude, ale nie. Nie, dneska to bude o niečom inom. Dnes zoberieme nejaké... A nemám piesok. Tam je piesku dosť, ale my si zoberieme krompáče. Máme tu Fortune 3, máme tu Efficiency 3, diamantový krompáč. Je to ešte aj Silk Touch. Ja by som zobral ten, keby náhodou mi došiel tento. Jež máme dosť tu ešte Fortunov. A potom som si zrobil aj Infinity, keď si všimnete, a zatiaľ nič iné. Len sa pozriem, že koľko by stalo. Dobre, tak to po mne strieľa. Aha, ty si tam. No poď. Kde si? Ešte niekto po mne strieľa. A po ty jeden Dobre. Tak. Najme sa. Dáme späť knižku. Dáme späť toto. A nejaké veci. Tak, OK. Ideme si naťažiť piesok, aby sme... Na čo som chcel vôbec piesok? Oh my god. Viem, že potrebujem piesok. Sorry. OK. Keď ste si všimli, tak mám veľmi veľa, ale úplne veľa hliny. A to preto, pretože som zrúbal, ukážem vám za chvíľu, len sa vrátim. A piesok budem potom potrebovať, nechce sa mi ísť po ňo. Tak, som zrúbal toto. Takže tak, zoberiem si saplingy a niekde hodím stromy. Tak.
Ja vám ukážem ešte, že tu mám drevo. Tu mám drevo. Tak, tu mám úplne množstvo hliny. A tu je ten redstone cobble. Tak, my pôjdeme teraz dole. Teraz sa mi zdá, že to je na druhej strane tam. Tam je láva, takže... Za lávou, či... Nie, tam. Ja hrám na easy, OK. Tak. Tam je zombík. Počkaj, ja som si zobral druhý meč, OK. Daj mi meč. Tak, OK, neviem oni skade padajú, ale to je jedno. Tak, my ideme tu. Presne tu. Tu som naposledy ťažil. Díky, nechcem. Nemám záujem. Tak, tu máme železo. Dosť rýchlo kope ten krompáč. Ja som si to drevo mohol nechať, ale to už je jedno, máme aj tu drevo. A ešte aj tu máme drevo. Tak, máme drevo, máme uhlie. Máme tak aj niečo torčí. Tak, môžeme ísť ďalej. Tu som to nepreskúmaval. Tak, tu je nič. Ale nemal som vôbec šťastie na žiadne tie... Na žiadnu čestku. To je nuda. No ja som vlastne sľúbil, že by sme už mohli ísť buď dolovať, alebo ísť stavať ten dom. Takže mne vyšlo, že pojeme tu ťažiť, aj keď ťaženie nie je najväčšia zábava. Ale tak no. Tu je niečo. Počujem pavúkov. Tam vidím nič. Tam vidím svetlo. Tam je ten skap. Tu som bol asi. A ja... Tak. Neviem, kde sú tí pavúci, ale nechcel by som sa s nimi dostať do kontaktu. Moc. Brnko mám, ale na chvíľu to padne. Tak, OK. Tu je nejaká tá... Ježišmária. To bol normálny pavúk. Našťastie. Tak. Čo je tu? Ja tu vidím už denné svetlo. Čo je trošku blbé. Ale je to láva, jak teraz som ju mal zabugo. Ne, torčka. Tam je creeper. Jaké sme výšky? 49. Tak tam nič nenájdeme. No poď, tam je denné svetlo. Takže poďme späť. Pretože tu je nič. Tu nie je nič. Tak. Musíme ísť nižšie. Nakúpeme si ešte uhlie. Prečo nie? Tak a poďme ďalej. Tu máme niečo nepreskúmané. Pavúka počujem. Zomboň. No poď zombík. Poď. Tak. Ja už neviem, koľko nahrávam.
Hráme cez 10 minút. A tuto vedie. Niekam dole. To boli ale svine. Poď. Op. Tak. No poď dole, poď. Ty seš kilnutej. Ja. Takže to máme železo, ale železo máme zatiaľ dosť. Tu som už bol, alebo nie? Bol som už tu. Tu som kopal diamanty, to viem. Tam je creeper, to tiež viem. Čo je ešte tu? No poď. Pozrieme sa tuto. Dole. Nič som také nenašiel. Sme vo výške 12. By som skôr kopal nad lávovými jazierkami, pretože tu som našiel diamanty. Takže ja by som kopal týmto smerom. Tak, branch minoval ako keby. Ale chcem nájsť nejakú jaskyňu. Takže radšej pojem vyššie, keď chcem nájsť nejakú jaskyňu. Lebo jaskyňu zvyčajne nájdeme vyššie. Uloženú vy asi nič nevidíte. Ja vidím super ako. No, nejaké sme úrovni 17. Máme na 18. Tak. To sme nad úrovňou, alebo poďme ešte nižšie. Na úrovni diamantov. Ale dosť to rýchlo kope, ale ten unbreaking. Tak to budeme radšej rýchlosťou svetla. Tak a ideme. Je to dosť rýchlo kompať, ale čudujem sa, že som nenašiel žiadnu ako tú jaskynku. To je nadmieru čudné. Nie. Je redstone. Tu bude niekde podľa mňa jaskyňa. Ja chcem jaskyňu. Ja chcem jaskynku. To je neférové. OK, tak nič. Počujem. Lávu počujem. Ale teraz do ktorej strany kopať? Jo. Kde to sme? Sme pri ľavom jazierku, to vidno. Nakopíme si tu nejaké veci a ja si zatiaľ nechám krompač. Tu mám Fortune 2, tak tým by som mal kopať a 3 si nechať. Moja hlava dubová. Tak. Tu počujem zomboňa. Ten má efficiency 4, ten má efficiency 3. Tak. Narazili sme na nejakú menšiu jaskyňu. Lapisu ani tak moc nepotrebujem.
Takže to môžeme aj dvojkou ťažiť. Čudujem sa, že tu nie sú žiadne tie to. A diamantíky. Koľko máme diamantov? Dúfam, že nie jeden, ani dve. What the? Ja myslím, že ho zabijem. Ja ho zabiju. Iba. Sorry za strich. Počkaj, tak. Dobre. Oh, no. Nezabijeme, ty imbecil. Ale toto je. Tak, čo je tu? Tu je železo. Tam. Ne. What the hell? What? Čo je tu spawner? Skade ešte po mne pálite? Vy nepoviem čo. Tu je imbecil. Skáp. Alebo bukni, aj to je možné. Ty vole! Zase po mne takto strel. A nie, to iba šíp spadol. OK. Tak, máme tu toto. Zlato sa nešikne. Skôr tie diamanty, ale aj tak diamanty možno ani nepoužívam. Pardon, to mi glupý mobil padá. Tak máme tu ďalšie zlato, ktoré vykopeme. Máme tu spawner na skeletonov. Nie, na pavúkov, no toto je blbosť. Ja som sa tešil, že skeletóny tu budú. Ale to... Boha, už takých som videl milión. Ja nemám nikdy šťastie na toto. Na skeletónov, nikdy. Furt mám len... Som už na to nasratý úplne. Ale môžeme si tu spraviť XP farmu. Tak, takže si poznačíme, že je tu spawner na cikošov. Spawner. OK. Tak, môžeme ísť dole. Máme tu ešte železo. A pôjdeme vykopať to. Vykopať diamanty, ktoré teraz neviem, tu sú. OK, tak kde tu by mali byť? Tu je. Tak, modlíme sa. Jeden! Motherfuck. No, tak to je ako... To je také hovno. Jeden. No, tak aspoň čo som našiel. Sme našli. Tak, OK, máme tu zlato. Neviem, čo by som mal rozprávať pri let's play. Je to nudné. Není to nudné. Tak. No, takže. Dobre, už začneme rozprávať. Ideme na to. Beží jak tá sračka, kúkaj na ňo, digon. Dobre, no nič. Ďalej. Ideme, tu je nejaká miestnosť. Tam je železo.
OK. Už som sa tešil, že to bude spawner na skeletonoch lebo tam bol jeden pavúk, čo ma dosť nasralo. Že 1 000 000 skeletonov a jeden pavúk. Tak. Čo je tu? Už nič tu není, áno? Prisáž na svoju matku, hej? Tak, OK, tu je ešte zlato, áno. Dobre som si myslel, tak. A tuto končí. Pokračuje to hore. Ale kde to bude asi končiť? Tak, OK. Máme dve luky, ktoré si dáme dohromady. Máme jeden luk. Tam máme ten spawner. Ja idem tu dole. Tak. OK. Teraz si to železo. My sme vyšli skade. OK. Teraz sa ešte poďme pozrieť túto. Čo máme túto? Tu sme boli. Tu sú nejaké komplexy, ktoré by mohli viesť ďalej. Ku láve. A to je taká malá láva. No. Že už ideme nižšie, to je dobré. To je dobré znamenie, dobré je, že máme aj styky. Tak. A nedobré znamenie je to, že to už končí. Tak, koľko máme železa? Máme železa 42, tak ešte si budeme naťažiť. A potom nás už čaká ďalší let's play zo Neon, ale do vesmíru. Je to sme na 17. Digon. Tu kde sme? Počkaj, ja bývam. Spawner je tam, Stronghold a domov je tam. Takže ideme domov. Tu sme boli. Určite. Ja, to je toto. A my sme prišli vtedy stamať. Ale tým, že ja som vtedy nevedel, že kde mám ísť, tak som si vykopal inú cestičku, čo? Domov som šiel asi týmto smerom. Som šiel tu. Nakúpem si uhlie. So Fortune 3. Tak. Tak, vykopeme si železo. Diamanty! To iba náhoda, že som tu kopol. So good. No rovní 15. Počkať. Teraz mi povedať, že sú 4. Chceš povedať, že sú 6. Yeah. Takže zoberieme a ideme počítať. 3, takže máme už 4, áno. 2, 6, OK, 2. 1. Takže to je 3, 9, áno. To bol 4. 4. Posledný, yeah! So good! Ty vole, úplne som dneska šťastný. A teraz dík do lávy. A domov je tam. A tu je trhlina, ktorú som už preskúmaval.
A neviem sa dostať domov. This very good. This very good. Asi by som šiel aj touto cestou. Aha, hej. To je toto. Pretože tu som si už iba robil taký výstupový mostík. Hop, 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 hop. Aha, OK. Tu som sa dostal do tej jaskyne a tam je tá láva. Takže super, že dneska bol taký superný deň. Úplne mám z toho radosť. 17 diamantov, to sa len tak nevidí. Do 6, no tak je to, nie je to moc veľa. Aha, tam horí, skapal. Počkaj, čo je tu? Tu by sme našli diamanty, to by bolo cool, ale... Parkour! Ničíme už ten krompáč. Budeme mať veľa uhlia. Veľa uhlia. Tak. Máme dosť veľa uhlia. Tak, OK. Máme 2 staky. A tak, ja by som už chcel zničiť ten krompáč, ale ešte... Všetko padá. No a takže to bude už koniec, keďže to má už cez 26 minút. Už bude to mať 27 minút, tak. No a to je všetko, čo som vám chcel ukázať. Asi. No. Ja to poroztrieďujem. Ako dneska bol super úlovok, aj minule som mal asi 6 ložisk, takže to tak, mám jeden piesok, tak, dáme vypalovať niečo tu, je niečo tu, lapis máme tu máme arrows, máme ten prášok, stringy, redstone máme veľa, tak máme kosti. Z toho máme 30 práškov. Ja som niečo zničil. Aha. Tam máme 12. Už nemáme. Haha. OK, takže ešte dáme vypaľovať moje zlato. A už som si vymyslel ten nový, alebo by som povedal privítanie. Bude to, počkať. A bude znieť takto, takže bonjour. Tu je neon, alebo tak. A to je všetko, čo nám tu vyrastlo zatiaľ. Melóny nám nevyrástli. Iba dyne a to iba 2 a to za celý diel. Fuj, môžete sa hanbiť. Tak. Ešte máme nejaké torčky a tak. No a uvidíme sa u ďalšom diele našeho let's playa zo single playeru. Takže bonjour.